vieš, aký ti treba šťať niekde a nemáš proste pumpu. Tak som odstavil niekde proste na odpočívadle, dal mu ručku a začal som šťať. A mal som prúd v strede. A zrazu som počul, jak sa točia pneumatiky a auto sa mi rozbehlo. Tak ja som musel seknúť šťanku, kokot som musel dať normálne do nohavíc, ošťal som si všetky ruky, všetko som mal ošťaté a behal som za autom, normálne dolu kopcom. Našťastie bola keby ručka v polke, takže ono sa tak nerozbehlo, vieš? Tak si ma predstav, jak som behal a normálne okolo šli auta a pozerali na mňa. Počkej, mi opíšeš, že vždycky by si měl dát aj rychlosť aj s ručkou. Ale ja som mal naštartované, dobre, zomieram. Ja som bol mutnutý, ale... Víš? Ne, nebyl, ale víš, co se mi líbilo? Jak ty jsi to normálně držel a teď byl jak ten psychochlap na tom emotu, že normálně, kamo, znáš ty ten psycho emote? To jsi normálně držel